Popoludnie z BBFM. Nezisková organizácia Jeden rodič pomáha na Slovensku rodinám, kde je pri výchove prítomný iba jeden rodič. Pomáha preto, aby sa jednorodičovským rodinám žilo ľahšie. Zakladateľka organizácie Eva Marková sama vychováva deti, vedie domácnosť, pracuje a je tak mamou aj otcom v jednom. Veľmi dobre vie, aké je to náročné. Keď zostala v rodine sama, mala veľa otázok a žiadne odpovede. Jedno skoré ráno tak vznikla myšlienka neziskovej organizácie. Moje meno je Veronika Samborská a v BBFM rádiu sa dnes pozhovárame s Banskobystričanom Pavlom Lepiešom, ktorý už roky pracuje v organizácii Jeden rodič ako právnik a mediátor. Poďme si bližšie vysvetliť, kedy organizácia vznikla a čo poskytuje osamelým rodičom. Organizácia Jeden rodič poskytuje komplexné služby pre jednorodičov, že osamelých rodičov. Väčšinou sú to matky s deťmi, ktoré žijú bez partnera, samé v domácnosti a starajú sa o tie svoje nezaopatrené deti. Nezisková organizácia Jeden rodič vznikla pred 4 rokmi. Bolo to na podnet pani Markovej, ktorá je riaditeľkou tejto organizácie, kedy ona sama sa stala jedným rodičom. Ako som hovoril, že nezisková organizácia Jeden rodič poskytuje komplexné poradenstvo, tak medzi to poradenstvo patrí coaching, právne poradenstvo, ekonomické poradenstvo. Máme aj psychologičku, ktorá pomáha preklenúť tie ťažké obdobia osamelým rodičom, či už pri výchove tých svojich detí alebo nastavení nejakých mantinelov, aby zvládali tieto krízové situácie, v ktorých sa nachádzajú. Máme aj kariérnu poradkyňu, ktorá sa snaží na začiatku analyzovať tú situáciu jedného rodiča, zistiť, v čom sú dobrí tí jednorodičia a nájsť im prácu. To je aj ten základ tejto organizácie, kedy poskytujeme to komplexné poradenstvo, ktoré trvá jeden rok a chceme ich naučiť, aby dostali ten návyk, aby sa vedeli aj v budúcnosti sami orientovať v tých situáciách, ktoré zažívali v minulosti a nerobili tie chyby z minulosti aj v budúcnosti. Čo sa týka ďalších poradenstiev, ako je právne poradenstvo, tam sa im snažíme pomôcť alebo ich edukovať v tých právnych veciach, hlavne v oblasti rodinného práva, exekučného práva, podávania návrhov na oddlženie, bo často sú vystavení veľkým dlhom a exekúciám, ktoré robia na nich tlak. Dostávajú sa do takých situácií, že nevedia, čo majú skôr spraviť. Nastupuje aj kaučka, ktorá veľmi dobre s nimi pracuje. Dostávajú do takej psychickej pohody. Tým, že im dáva tie otázky a sami si nachádzajú tie odpovede, tak nadobúdajú pocit, že tie situácie, do ktorých sa dostali, dokážu zvládnuť sami, čo je aj cieľom tohto programu, a posúvajú sa ďalej a ďalej vpred. Takisto poskytujeme aj humanitárnu pomoc a potravinovú pomoc, ktorá je veľmi dôležitá na začiatok, aby preklenuli to ťažké obdobie, kedy sa dostanú k nám do programu, a takisto posúvali sa ďalej a ďalej. BBFM rádiu sa zhovárame s Pavlom Lepiešom z neziskovej organizácie Jeden rodič. Z prvej organizácie tohto druhu a jedinej, ktorá komplexne pomáha rodinám, kde je pri výchove detí prítomný iba jeden z rodičov. Už sme si priblížili, v čom je jednorodičom organizácia nápomocná. V čom spočíva psychologická pomoc pre jednorodičov? Čo sa týka psychologickej pomoci, tam psychologička pracuje s rodičmi, aby si nastavili tie rodičovské zručnosti hlavne. Bo často sa stáva, že tí osamelí rodičia preberajú nejaké vzorce z predchádzajúcich rodín, keď už oni sami nevyrastali v tom zdravom prostredí a prenášajú si to aj do ďalšieho života. Často sa stáva, že tie klientky sú mladé, ako keby tak nerozvážne vstupovali do tých vzťahov. Majú deti, partneri ich opúšťajú alebo manželia potom sa rozvádzajú, čo asi aj by som povedal taký najčastejší dôvod tohto vzniku jednorodičovstva alebo osamelých rodičov, kedy sú tam nezhody medzi partnermi, otcovia sa zbavujú zodpovednosti, takže nastavujú si tam tie rodičovské zručnosti, ako sa starať o to dieťa, a takisto ich pri tom psychologickom poradenstve dostáva do takej psychickej pohody. Ako pomáha jednorodičom a rodičom hmotnej núdzi štát? Štátne orgány sa snažia pomáhať aj rodičom, ktorí sú v hmotnej núdzi. Ale definícia osamelého rodiča nie je v žiadnom zákone definovaná. Toto by bolo potrebné definovať, lebo odvíjalo by sa od toho viac možností čerpať či už sociálne dávky, alebo bola by tá pomoc adresnejšia pre jedného rodiča vzhľadom na to, že jeden rodič má jeden príjem. Tá matka alebo otec sa stará o tie deti sám, nedokáže buď z toho príjmu alebo z tých sociálnych dávok, ktoré sú nedostatočné, zdravo vychovávať svoje deti. Často sa otcovia zbavujú svojich zodpovedností,
deti nie sú nejak ani nastavené poradne, psychologické alebo aj porozvodové, kde by sa tým rodičom, aj keď už sú rozvedení alebo partneri rozídení, že by sa im nastavili tie pravidlá, vysvetlili, aké sú ich rodičovské práva a povinnosti. Lebo je ľahko mať rodinu, rozpadne sa a potom to otec alebo tá matka neha na toho jedného rodiča. Nie je to pre tie deti do budúcnosti dobré, aby znovu nepreberali tie vzorce, aby vyrastali v tej zdravej spoločnosti. Život rodičov je náročný po mnohých stránkach, ale kým sú na to dvaja a plnohodnotne a spoločne sa starajú o deti, aj o chod domácnosti, dá sa to zvládnuť ľahšie. Keď však z rôznych dôvodov zostane rodič sám, mať po boku niekoho, kto ho usmerní a pomôže, je viac než vítané. Nezisková organizácia Jeden rodič sa snaží pomôcť osamelým rodičom, čím zároveň pomáha aj ich deťom. Počúvate BBFM rádio a my pokračujeme v rozhovore s Pavlom Lepiešom z organizácie Jeden rodič. Koľko je štatisticky na Slovensku neúplných rodín a aké sú hlavné dôvody rozpadu rodín? No podľa posledného sčítania z roku 2021 vychádza, že 25% je neúplných rodín na Slovensku, čo je až 1/4 z domácností, ktoré sú evidované na Slovensku. Najčastejším dôvodom sú tie rozvody, ktoré som spomínal, ale je to aj to neplánované rodičovstvo, by som povedal, že je to v mladom veku. Nenachádzajú potom tú súhru v tom vzťahu, utekajú z toho vzťahu, lebo nezvládajú tie svoje rodičovské povinnosti. Častokrát sa stane, že narodí sa, dajme tomu, postihnuté dieťa, po väčšine je to otec, lebo podľa štatistických údajov je 88% z tých neúplných rodín sú matky, otcovia. Sa toho zlaknú, tie svoje povinnosti a jednoducho ujdu. Ujdu a prestanú sa starať o tú svoju rodinu, o tie svoje deti, neprispievajú žiadnymi peniazmi, neplatia výživné, absolútne sa zbavia svojich zodpovedností. To výživné neplatia, dá sa s tým spraviť to, že ten osamelý rodič si požiada úrad práce o náhradné výživné. Na úrade práce vyplní tlačivo, dá návrh alebo podá tú žiadosť o náhradné výživné, doloží potrebné dokumenty, ktoré sú k tomu potrebné. Štát mu platí náhradné výživné. Náhradné výživné sa platí do úplnej výšky súdom stanoveného výživného. Takže je aspoň toto dobré, že sa to takto nastavilo. Pri začatí náhradného výživného matka ako keby dávala, podáva návrh na začatie exekučného konania a s týmto dokladom príde na úrad práce. Potom tá úloha vymáhania toho výživného už prechádza na štát, alebo teda úrady práce komunikujú s exekútorom pri vymáhaní pohľadávok. Bohužiaľ, nastať môže aj taká situácia, že otec nie je uvedený, prípadne nie je známy. V takom prípade výživné matka nedostane. Finančnú podporu však potrebuje a aj inú pomoc. Otázka teda znie, z čoho pozostáva komplexný program pomoci pre osamelých rodičov a ako prebieha. Poväčšinou tento náš komplexný program, ktorý trvá rok, začína vstupnými analýzami, ktorý robí či už sociálny pracovník, kauč, ekonomický, kariérny, právny poradca, psychológ, kde si zmapuje tú prvotnú situáciu. Väčšinou to poradenstvo začína tým sociálnym pracovníkom, ktorý s ním urobí anamnestický rozhovor a podľa toho rozhovoru stanoví tú prioritu, čo je potrebné v tej danej situácii riešiť, čo je pre toho klienta alebo klientku najdôležitejšie. Zameriavame sa na to, aby sa klienti posúvali vpred, čiže najdôležitejšie, aby si našli prácu. Čiže nastupuje poväčšinou kariérny poradca, ktorý mapuje tú situáciu, v akej sa nachádza, vzdelanie, možnosti práce v rámci trhu. Nastupuje potom kaučka, ktorá je veľmi dôležitá, lebo tými rozhovormi, ktorým vedú, sú nie také ako na psychologickej úrovni, že ten klient sa dokáže viac uvoľniť. Odpovedá si sám na otázky, ktoré si kladie v živote a tým nachádza tie odpovede, čo je veľmi fascinujúce, že dochádza k tomu uvedomeniu, že musím sa posúvať vpred, aj keď som zažíval v živote veľké traumy. Tá životná situácia je veľmi ťažká. Potom ide psychológ, právny poradca a už podľa tej anamnestickej situácie, ktorú klient má, sa nastavuje to poradenstvo. Nezisková organizácia Jeden rodič pomáha osamelým rodičom, aby sa s jej pomocou dokázali vymaniť z blúdneho kruhu problémov. Ak sa organizácii podarí nastaviť rodiča na správny smer, vnútorne zosilnie a stane sa veľmi dobrým vzorom pre vlastné deti. Stáva sa z neho rodič, líder, ktorého deti prirodzene nasledujú. Mnohé rodiny s jedným rodičom sa však nachádzajú so svojimi deťmi až na hranici chudoby, čo je často najmä psychicky nezvládnutelné. Či je to skutočne tak, sme sa v BBFM rádiu opýtali Pavla Lepieša z neziskovej organizácie Jeden
rodič. Drvivá väčšina našich klientov v organizácii je na hranici, alebo by som povedal možno aj pod hranicou chudoby. Vyplýva to hlavne z nedostatku finančných prostriedkov, kedy si potom následne z tohto nedokážu zabezpečiť tie základné veci, ako sú potraviny, platenie účtov, bývanie. Veľa našich klientov býva v rôznych krízových centrách, či už po tých rozvodoch alebo rozchodoch s partnermi museli uísť od svojho partnera kvôli týraniu domáce násiliu. Keď sú už na tej hranici chudoby, bojujú s myšlienkou, čo vynechám a čo zabezpečím, aby mi tie finančné prostriedky vôbec vyšli. Častokrát by bolo vhodné, aby boli aj tie vzdelávacie kurzy viac propagované pre týchto rodičov, lebo veľa ich o nich nevie. Tým, že si spraví ten vzdelávací kurz, dostane sa znovu o stupienok vyššie a je bližšie k tomu svojmu zamestnaniu, ktoré dokáže viac pokryť tie ich životné náklady, ktoré majú. Ako pracuje nezisková organizácia Jeden rodič so svojimi klientmi? A ako sa jednorodičia môžu na organizáciu nakontaktovať? Pracujeme v rámci celého Slovenska, pracujeme s klientami online, ale aj táto práca online núti tých klientov, aby si nadobúdali svoje návyky. Telefonicky ich kontaktujeme na začiatku a dohadujeme si s nimi stretnutia, ktoré sú online na určitý deň, určitý čas. Čiže to je znovu nejaký návyk, aj do budúcnosti, kedy napríklad teraz nepracuje, tieto návyky si buduje, lebo stretnutia máme v určitý čas, v určitú hodinu. Na organizáciu Jeden rodič sa môžu nakontaktovať cez našu internetovú stránku, kde je uvedený formulár, registrácia, ktorú je potrebné vyplniť a následne na to ich kontaktuje náš pracovník, spíše s nimi úvodnú anamnézu a pracuje sa s ním potom ďalej. Tak ako pomoc potrebujú jednorodičia, rovnako potrebuje aj organizácia Jeden rodič. Ako organizácii môžu pomôcť dobrovoľníci? Ako môže pomôcť verejnosť? A čo by mal zmeniť štát, aby pomoc osamelým rodičom bola o mnoho väčšia? Nám v BBFM rádiu prezradil Pavol Lepieš. Určite sú nám napomocní aj dobrovoľníci, čo by sme boli veľmi radi, keby sa prihlásili k nám do organizácie. Takisto by to mohli urobiť cez našu webovú stránku, kde sú uvedené kontakty. Dobrovoľníci nám pomáhajú aj teraz pri potravinovej a humanitárnej pomoci, kedy pomáhajú v rámci koordinácie s potravinovým a humanitárnym manažérom pri odovzdávaní tejto potravinovej a humanitárnej pomoci. Takisto matka alebo aj otec, osamelý rodič, keď si nájdu prácu, ich deti sú malé. Nemajú ich komu dať, lebo sú sami. Nemajú rodičov, ktorí by im pomohli. Nemajú príbuzných, nemajú častokrát ani priateľov, ktorí by im pomohli k tomto. Pomoc s doučovaním, pomoc o starostlivosť týchto detí. Čo sa týka pomoci verejnosti a spoločnosti, by nám mohla pomôcť tým, že budú sledovať naše sociálne siete a našu webovú stránku jedenrodič.sk, kde je uvedený aj transparentný účet, kde by nám mohli pomôcť. A častokrát robíme aj pre jednotlivých klientov, ktorí sú buď v hmotnej potravinovej núdzi a potrebujú pomoc. A na našich sociálnych sieťach, či už na Facebooku alebo na Instagrame, uvádzame tieto výzvy. Takisto by bolo vhodné zo strany štátu, aby častejšie vypisoval výzvy a adresnejšie pre osamelých rodičov, kedy by im bolo pomáhané v rámci toho komplexného poradenstva. Poskytovanie jednotlivých častí je fajn, ale v prípade, ak je všetko pod jednou strechou, to komplexné poradenstvo, naozaj od toho sociálneho, právneho, kariérneho, psychologického a kaučového, je to pre toho klienta veľmi, veľmi prospešné. Nezisková organizácia Jeden rodič sa stále snaží prinášať osamelým rodičom niečo nové. A tak tento rok pripravuje projekt Vzdelávanie detí. V rámci neho pomôže 30 deťom na druhom stupni alebo na strednej škole. Ďaka pomoci známej odevnej značky z Nemecka a Poľska im organizácia zakúpi notebook a naučí ich s ním pracovať. Tieto deti zase naučia s notebookom pracovať svojich súrodencov a rodičov a na záver vytvoria projekt na tému, ktorú si sami vyberú. Najlepšie projekty organizácia zverejní a odmení. Jeden rodič však nezabúda ani na ostatné rodiny. Po zdokladovaní poskytne finančný príspevok na zošity a učebnice, čo je v dnešnej dobe veľká pomoc. Pomáhajme si navzájom. Podporujme tých, ktorí našu pomoc potrebujú. Z BBFM rádia sa s vami lúči Veronika Samborská. BBFM, naše Bystrické rádio.